Poďme spraviť strop, takže najprv zničíme svetla a kameru. Dobre, teraz zničíme túto kocku. Pridáme si základ pňa, čiže to bude cylinder. Teraz keď máme cylinder, tak ho musíme trošku upraviť, čiže si vyberieme koľko chceme túto vertices. Keď máme požadovaný počet vertices, tabom sa prepneme na edit mod. Ak to ide. Ide. Teraz stlačíme X. Keď máme X, tak môžeme ísť do boku a túto si zapneme X-ray. Keď máme X-ray, tak pritiahneme vrchné časti. Keď vrchné časti stlačíme S na klávesnici a trošku to strkneme. Teraz selekneme vrch s tým, že máme move tool, pritiahneme to trošku vyššie a voilà, máme skoro vyzerajúci peň. Teraz sa tabom vrátime znova na Object Mod a rýchlo si tu pridáme Shiftom A zase nejakú novú časť. Ja rád používame ikosféru. Ikosféru si presunieme pekne vyššie a teraz ju môžeme trošku naškalovať. Trošku si ju zdegenerujeme, že si tu priťahneme túto panel sprava a zmeníme trošku scale, aby to nevyzeralo tak obyčajne. Použijeme Shift D na to, aby sme nakopírovali. Robíme si tu zopár takýchto tipných častí, s tým, že ich popresúvame tak, aby to bolo a vyzeralo ako strom. Volá. Máme niečo, čo pripomína trošku strom. Dobre, keď máme spravené niečo, čo nám pripomína strom, tak môžeme si selektnúť všetky ikosféry a teraz ich s podporou Ctrl+J spojíme, že pôjdeme do tabu UV Rendering. Tab zase pôjdeme na Object Mod, zoberieme sa na tab, klikneme niekde inde, všetko doselektneme a teraz my čo potrebujeme najprv kliknúť na objekt, ktorý chceme vlastne nejak farbiť, pretože to má byť strom. Teraz stlačíme znova tab, pôjdeme na Edit Mod, stlačíme Ačko, aby sme všetko vybrali. Máme tu vpravo UV mapu, paráda. My čo teraz robíme, že tu si vpravo dáme Open Image a importujeme si tu obrazok naše textúry. Pola máme krásny color gradient. A čo my teraz spravíme, je, že stlačíme Učko, aby sme urobili UV mapping. Ja zoberiem, že Project from View, volá. A teraz túto veľkú guču vecí skopčíme, s pomocou S to splasneme a presunieme to pekne na nejaký gradient, ktorý sa nám páči, napríklad túto dole. Ešte s pomocou tejto ikonky si to naškalujeme na to, aby to bolo pekne natiahnuté a zase sploštené a mali sme rovnaký nejaký model. Teraz už len stačí do pravom preview si zapnúť vlastne nadhľad a musíme ešte pravda, že tomuto pridať nejakú textúru, nejaký materiál, aby to bolo vidno. Takže pôjdeme do okna materiálov, dáme si plus, máme vlastne nový materiál. A teraz ten materiál musíme dať base color ako image textúru. Tej image textúru teda pridať nejakú textúru a voilà, máme náš krásny zelený gradient. Teraz čo ďalej môžeme spraviť je pridať farbru prepend, takže selekneme si 5, dáme tab, stlačíme Ačko, aby sme vybrali všetko, stlačíme Učko, Project from View, otvoríme si to okienko, voilà. Teraz zoberieme S trošku naškalujeme, presunieme si to, kde to treba, voilà. Môžeme tomu zase pridať ten istý materiál, čiže dať ťuk, materiál 01 a voilà, máme funkčný strom, ktorý môžeme teraz používať niekde. Ako posledné úpravy môžeme sa rýchly edit, čiže my môžeme spojiť pomocou toho, že držíme Shift a stlačíme do objekty a Ctrl+J do jedného objektu. A teraz čo môžeme spraviť, klikneme sa do edit modu, stlačíme Ačko, aby sme sa všetko, stlačíme X, dáme si limited dissolve, čo znamená, že my to môžeme teraz všetko zjednodušiť. A budeme pomaličky pridávať, aby sme videli, v akom stave sa nám toto deje. Teraz ak chceme byť špeciálny optimalizačný manažmenti, tak môžeme ešte upraviť napríklad rôzne facey, čiže môžeme ísť na stranu zo spodu a taktiež aj nakliknúť mu tento face, stlačiť X a dať delete face, čiže na toto sa nikto nebude pozerať a zachráni nám to 1 FPS. Rada, máme takto pekne vyzerajúci model, teraz ho môžeme importovať ako mapou. No teraz si napríklad stromy môžu takto skrášľovať svet aj v Unity.